Šéfe, upokojte sa, vy ste teraz v šoku. A týmto spôsobom sa vyrovnávate so svojou novou sexuálnou orientáciou, šéfe, ale vy s tým musíte proste vyjsť na svetlo Božie. Musíte sa k tomu verejne priznať. A potom sa vám, šéfe, uľaví. Mm. Naozaj? Naozaj! Áno, áno, volá sa to coming out. A zvyčajne sa to robí tak, áno, že postihnutý, teda ten dotyčný, usporiada večerok, pozve tam všetkých svojich známych a s prípitkom v ruke vyhlási, že som homosexuál. No. Ale to je perfektné! No. To je dobrý nápad! Veď už dávno sme žiadnu žúrku nemali! No. Dávno sme sa neožrali! No. Šefe, a na policajnom riaditeľstve ty budú mať takú radosť! Do štatistiky si môžu napísať, že áno, zamestnávame homosexuála! Aj Európska únia sa poteší! Áno. Aj Maďari, možno. Myslíte? No 100% šefe! No tak dobre, v poriadku, také. Tak poďme urobiť ten coming out, nech mám už pokoj. No, takže u mňa urobíme super žúrku a ja môžem ísť rovno objednať studené misy. Či by ste radšej teplé misy?